Russia Lee, the reggae, oh yeah. So rapa, de rapa, de re rapa. Yes, you ready, reggae, Laura Jedaya. Kde? Česká akcia bola. Vôbec sa ti nehodí, ja. Teda poďme. Opica, poďme! Zavidí mi, ona nemá také krajšie, jak ja. To tá lupaňa. Teda poď! Zavidí. Keď sa urazila, to tak zborila. Poďme! Bodaj by si sa prepadla. Kde si ten kopot? Vyzeraj jak brana. Russia Lee, the reggae, oh yeah. A kedy príde ten autobus? Čo sa tebe povedala? Sú nie sú naše priateľa! A ty nemáš čo rozprávať sa s nimi! Počula si? To si lucha? Počula si? To čo malo byť? To moja kamarátka. Čo tvoja? Uzara nemá mať kamarátky! Počula si? Počula si? Prečo plaču? Prečo plaču? To všetko kvôli ním! Hej, ty! Vyzeráš jak brána. Ty povedz, tvoje dcera by dala jej pokoj, tá čo na vedle, zbať toto pizza, počula zaď! Fuj, smrdi ti zuby, ty hovedo jedno. Tvoja tvár je povedoma, vieš komu, keď nevieš, ja ti to poviem. A povedz, a čo? Opice, vieš čo moja milá? Tvoja dcera vyzerá jak opica! Komu to hovoríš? Ja ťa chytím, polamem ti kosti. Ty s Bohom, ty vrana.